Tak a teraz prejdeme k fáze, že kedy sa stal pánom. Čiže kľúčovou, by som povedala, otázkou je, že kedy sa to v podstate stalo, alebo kedy sa to stane, je vtedy, keď je tá cirkev dokonalá, kedy dorastie to telo do tej miery tej hlavy. A máme v tom veľmi veľkú istotu, že my preto nič nemusíme urobiť. Kološanom 1. kapitola, 26 a 27. Toto tajemství bylo po věky a po kolení skryté, nyní však bylo zjevné jeho svatým. Jim, a to i mezi pohany, se Bůh rozhodl svěřit bohatství tohoto slavného tajemství. Kristus je ve vás, ta naděje slávy. Teraz je čas prejsť na tú poslednú časť a je to v podstate súd nad tou vládou nášho Pána Boha. Musí sa objasniť tá Božia vláda pred nebeskými mocnosťami, čiže pred tým nebeským spoločenstvom, pred všetkými anielskými bytostiami a prečo je ten súd potrebný. Otázka je, na čom je ten súd alebo ten súdny proces založený. Ako už myslím, že mnohí vieme, že nie je to žiadna vojna nejakými zbraňami, ale je to tá informačná vojna. Je tu nejaká tá analýza a po tej analýze prichádza to by som povedal, to riešenie tých informácií o tej vláde Boha. Čiže je tu nejaký spor názorov alebo spor presvedčení. A otázkou je takisto, že ako to funguje. Pretože musíme sa vrátiť v podstate do toho starého zákona a tam je ten princíp, kde to Boh v podstate vysvetľuje. Môžeme sa pozrieť na to kráľovstvo Šelmy, ktoré by som povedala, Boh použil taký ten príklad, keď je ten kráľ Nabukadnezar. A je to v podstate o tom príbehu v Danielovi, kde je tam rozhodnutie o tom kráľovi, ktorému bolo, by som povedala, všetko vzaté a ktorého rozsudok si môžeme prečítať. Daniel 5. kapitola a verše 4 až 6. Pili víno a chválili bohov, zlatých, strieborných, medených, železných, drevených a kamenných. Ale v tú istú hodinu vyšli prsty ruky človeka a písali naproti svietniku na vápenú omietku steny paláca kráľovho a kráľ videl čiastku ruky, ktorá písala. Vtedy sa zmenila jasnosť kráľova a jeho myšlienky ho desili a kĺby jeho bedier sa rozviazali a triasol sa tak, že sa mu kolena tlkli jedno od druhé. Pamätajme, že ten Nabukadnezar, keď budete v tom príbehu, tak je tam jeden dôležitý aspekt, že to rozhodnutie, kedy v podstate mu bola, by som povedala, tá vláda vzatá a on sa stal, by som povedala, takým tým šialencom a žil medzi zvieratami po tých 7 rokov, tak to nebolo rozhodnutie Boha. Ale bolo to rozhodnutie tých, ktorí boli, by som povedala, ktorí sa dívali. Sú tam nejakí pozorovatelia a tí pozorovatelia v podstate rozhodli, pretože mnoho ľudí si myslí, že Boh tam sedí na tom tróne a že on iba rozhoduje. Ale Boh nie je diktátor a Boh má vládu, v ktorej je ten, by som povedala, jeho národ alebo tá jeho rodina veľmi zapojená do tých rozhodnutí. A ich rozhodnutím bolo to, že bolo spravodlivé, aby ten Nabukadnezar sa stal istým spôsobom šialeným a aby mu to bolo vzaté. A tu je v podstate ten druhý príklad, o ktorom sme teraz čítali, že ten súd nad tým kráľovstvom skutočne existuje. A to pokračovanie toho príbehu je o jeho synovi a ako sme videli, že niečo sa tam začalo diať. Tak, a teraz pokračujeme v tej istej kapitole, len sa presunieme do veršov 26 až 28. A toto je výklad veci. Mene, sčítaný, znamená, že Boh spočítal tvoje kráľovstvo a ukončil ho. Tekel, odvážený si na váhe a si nájdený nedostatočný. Peres, rozdelené je tvoje kráľovstvo a je dané Médom a Peržanom. Čiže tu je nejaký súd. Spočítal, odvážil, rozdelil. Určiť hodnotu alebo určiť váhu znamená súdiť alebo doviesť do nejakého rozhodnutia a máme tu v podstate správne porozumené tie ciele, ten charakter alebo tie činy, ktoré sa tam udiali. V 7. kapitole Daniela a v 2. a v 3. verši je písané toto. V 1. roku
Belšazára, babylonského kráľa, videl Daniel sen a videnia svojej hlavy na svojej posteli. Vtedy napísal sen a povedal z neho hlavné veci. Daniel hovoril a riekol: Videl som vo svojom videní v noci a hľa 4 nebeské vetry sa vyrútili na veľké more. Čiže 4 kráľovstvá zo zeme od času Daniela až do času konca. A sú to v podstate tie 4 kráľovstvá, o ktorých je písané aj v tom zjavení. A pamätajme na to, že Rím, opísaný ako nejaká tá šelma, ktorá má 10 rohov, alebo to posledné kráľovstvo by som povedala, 10 rohov, a je tam nejaký ten malý roh, ktorý zmietol tie 3 posledné rohy, ktorý hovorí, že rúhal sa a prenasledoval. A Danielovi v 7. kapitole, v 8. verši, pozoroval som jeho rohy a hľa iný roh, malý vystúpil medzi nimi, z prvých 3 rohov boli vytrhnuté pred ním od koreňa a hľa oči boli na tom rohu, ako oči človeka a ústa, ktoré vraveli veľké veci. A pokračujeme ešte v 9. a v 10. verši. Hľadel som, až boli postavené tróny a posadil sa starodávny dňov. Jeho rúcho bolo biele ako sneh a vlasy jeho hlavy ako čistá vlna, jeho trón plamene ohňa, jeho kolá horiaci oheň. Ohnivá rieka tiekla a vychádzala spred neho. 1000 tisícov mu slúžilo a 10 000 10 000 stálo pred nimi. Zasadol súd a boli otvorené knihy. Čiže kým malý roh sa rúha, tak sa zasadá nejaká súdna vec. A je to na nebi, pretože mnohí veria, že je to v podstate ten súd tých posledných časov, kedy Boh zasadne ako ten tvrdý Boh, ktorý diktuje a ktorý rozhoduje sám. Lenže tu vidíme, že je to súd nad tou šelmou. Čiže je tu nejaké obdobie, kedy bolo zasadnutie toho súdu. Prvý súd, ktorý bol vykonaný nad Nabukadnezarom, a tým rozhodnutím toho súdu bolo, že sa stal na 7 rokov bláznom. Druhý súd bol nad jeho synom, by som povedala, bol to ten Belšazár a on bol odstránený, pretože bol usmrtený. A teraz ten tretí súd je o tej šelme. Tá šelma je zničená, ako si pamätáme z toho zjavenia, a je vhodená do toho ohnivého jazera alebo do toho ohňa. Prvá vec, ktorá je veľmi dôležitá, je služba Krista, keď to uvidíme ten pohľad skrze toho Daniela a zjavenia. Je tu zameranie veľmi veľké na to zjavenie. Niečo sa deje vo vesmíre väčšie, ako si my myslíme alebo ako my chápeme, a mnohí sa, by som povedala, zameriavajú iba na tú zem. No je treba myslieť na to, čo je v podstate v tom Danielovi a v tom zjavení nám povedané. Tou hlavnou alebo poslednou, by som povedala, najdôležitejšou vecou je ten súd. Je veľmi potrebný, pretože ten spor medzi diablom a Bohom, teda tá informačná vojna, nie je ešte stále dokončená. A sa tam používa skutočne tie najväčšie klamstvá proti Bohu. Je tu ten útok na ten Boží charakter, na vládu Boha a na ten Boží národ na konci času. Čiže Ježiš je ten Boží bojovník, aby tú vládu toho nášho Boha mohol zjaviť skrze človeka. Je tu boj o ten charakter, ktorý je už hotový. Takže keďže je Ježiš Kristus Boží bojovník, tá posledná fáza, ktorá sa deje, alebo ktorá prichádza, je to, aby sa tá vláda nášho Boha zjavila, tak Boh použije skutočne ten Boží národ, čiže Kristus skrze nás. Je ten boj o ten charakter Boží, ten je už hotový, a ako sme aj čítali, že tá spása človeka je hotová. Čiže je naozaj fáza číslo 3, aby bolo zjavenie tej Božej vlády. A je tu niečo, čo je v tomto veľmi potrebné a veľmi dôležité. Je tu duch a cirkev. Čiže cirkev musí porásť do úrovne tej dospelosti, tej hlavy, a cirkev v dospelom stave je ten cieľ alebo ten účel, skrze ktorý bude tá posledná fáza zjavená. Zjavenie, 1. kapitola, hneď 1. verš. Zjavenie Ježiša Krista, ktorému dal Boh, aby ukázal svojim sluhom, čo sa musí udiať naskore, a on ho po svojom anjelovi ukázal
v znameniach svojmu sluhovi Jánovi. Čiže zjavenie Ježiša Krista je v podstate zjavenie tej vlády, toho finále nášho Boha Otca. Toto všetko sa deje skrze Krista, pretože Kristus žije v nás. Zjavil, čo sa stane po nejakom čase v budúcnosti. Pamätajme, že to zjavenie, ktoré písal Ján, je zhruba písané nejakých 90 po Kristovi. A brat Clayton nám tu nejaké tie poznámky a časy doplňoval. V podstate je to písané asi 60 alebo 70 rokov po na nebo vstúpení nášho Pána Ježiša Krista. Čiže tieto, by som povedala, informácie alebo tieto posolstvá nenájdeme v tých 4 evanjeliách. Môžete tam hľadať a môže sa tam človek vraciať neustále, ale toto tam nie je. Čiže posolstvo pre národ po rokoch, kedy v podstate tá apoštolská cirkva začala upadať. Zjavenie 1 a verš 10. Nič sa neboj toho, čo máš trpieť. Hľa, diabol uvrhne niektorých z vás do žalára, aby ste boli skúsení a budete mať súženie 10 dní. Čiže možno nie je podstatná, by som povedala, sobota, keď Boh vstupuje do situácie alebo na scénu. Prečo v podstate nevidíme také tie divy, kde Boh v podstate vstupuje do tých situácií, ako vstupoval kedysi. Má nejaký ten svoj čas. A v jeho čase, keď Boh vstúpi do tej situácie, ktorá sa v podstate začne alebo začína, tak on ukáže tie svoje divy. Skrze ducha sme v podstate vzatí do toho dňa, pretože keď Ján hovorí, že boli otvorené tie dvere na nebi, tak si môžeme v podstate to predstaviť, že on bol vzatý skrze ducha do toho dňa. Dňa Boha, kedy Boh začne riešiť nejakú tú situáciu, ktorá sa udeje. Ten čas, kedy Boh v podstate začne prejavovať svoju moc. A ten náš deň príde a uvidíme, že naozaj, čo znamená, by som povedala, tá bezbožnosť vo svete. Boli tam nejaké tie v tej prednáške, ktorú brat David nám teda vysvetľoval, bolo tam mnoho, by som povedala, tých kadejakých obrázkov, ale ja ich len skúsim túto takto vysvetliť. Zjavenie 1 až 3 je fáza číslo 1 a je to v podstate taká tá introdukcia a je tam aj cesta tej cirkvi, tej počiatočnej cirkvi. V ďalšej fáze je tam nejaká tá večná vláda a to je to zjavenie 4 až 11. Je tam súd nad Kristovým kráľovstvom a potom zjavenie 12 až 19 je súd nad šelmou. Keď vám hovorím, že súd nad Kristovým kráľovstvom je zjavenie 4 až 11, tak hovoríme o tej večnej vláde. Prečo? Pretože vidíme, že je tam tá cirkev, ktorá zvíťazila. Tak preto je ten, by som povedala, ten rozsudok na tom súde pozitívny. Je tam večná vláda. A súd nad šelmou, zjavenie 12 až 19, je tam večné zničenie, pretože ten ortiel, alebo ten súdny výsledok je takto ukončený. Zjavenie 20 až 22, je tam to milénium opísané, je tam konečný súd, je tam nová zem a je tam úplné ukončenie všetkého toho zlého. Čiže sú tu nejaké tie 4 fázy. Zjavenie 4.1, čo sa má stať potom. Tak si ho prečítame. Potom som videl a hľa, dvere boli otvorené na nebi a ten prvý hlas, ktorý som počul, ako trúbu, hovoriacu so mnou vravel. Vystúp sem hore a ukážem ti, čo sa musí stať potom. Čo sa udeje potom, je v podstate budúcnosť pre Jána. Udalosti na nebi a udalosti nie na zemi, pretože Ján je volaný tam niekam hore. Čiže je tam nejaký súd a ten súd sa deje, alebo tá situácia sa deje na nebi. Tie udalosti, ktoré v podstate Ján vidí, sú udalosti, ktoré sa dejú v budúcnosti a na nebi.
No Boh nám to v podstate zjavuje skrze to zjavenie, ktoré dal Jánovi o tej budúcnosti, aby sme my boli informovaní. Ďalšou vecou je to zasadnutie súdu, kde sú tam v podstate tie 4 živé bytosti na tom sklenenom mori, sú tam anielské bytosti, je tam 24 starcov a oni sú na tom sklenenom mori a tam je to zasadnutie. A to je v podstate tá fotografia alebo ten obraz, ktorý vidí ten Ján. Ján vidí rovnaký súd, ako vidí Daniel, pretože sme si ich skutočne porovnávali a je to zrejme, že je to v podstate tá rovnaká udalosť, ktorá je videná v Danielovi, tak je videná aj v tom zjavení. Je to v 7. kapitole Daniela a sú to verše 9 až 10. Hľadel som, až boli postavené tróny a posadil sa starodávny dňom, jeho rúcho bolo biele ako sneh a vlasy jeho hlavy ako čistá vlna, jeho trón plamene ohňa, jeho kolá horiaci oheň. Ohnivá rieka tiekla a vychádzala spred neho. 1000 tisícov mu slúžilo a 10 000 stálo pred ním. Zasadol súd a boli otvorené knihy. Vtedy som pozrel a hľadel som pre hlas veľkej reči, ktorú hovoril roh, a hľadel som, až bolo zviera zabité a jeho telo zahubené a dané, aby ho spálil oheň. Čiže v čase, kedy sa rúha ten malý roh, zasadol súd. Mnohí si myslia, že je to ten súd, ten posledný súd Pána Ježiša Krista, lenže keď vidíme, že sa to deje na nebi, tak to v podstate môžeme vylúčiť. Zjavenie 4.2. A bol som v duchu a hľa, trón stál na nebi a na tróne kto si sedel. Jeden sedel na tróne. Čiže nebola tam žiadna trojica, ale sedí tam skutočne ten Boh Otec. A je tam nejaké to rozhodovanie. Potom v tej 4. kapitole, verš 5, čiže pokračujeme. A z trónu vychádzali blesky, hromy a hlasy a pred trónom horelo 7 ohnivých lám, ktoré sú 7 duchovia Boží. Čiže je tam nejaký ten opis tých hromov a tých bleskov a potom je to zjavenie 5 a verše 1 až 2. A videl som na pravici sediaceho na tróne knihu popísanú znútra i zozadu, zapečatenú 7 pečaťmi. A videl som silného anjela, ktorý hlásal veľkým hlasom. Kto je hoden otvoriť a zrušiť jej pečate? A potom je to ešte 11. verš. A videl som a počul som hlas mnohých anjelov okolo trónu a okolo živých bytostí a okolo starcov. A ich počet bol miliárdy a tisíce tisícov. Čiže skutočne môžeme hovoriť, že nie je to posledný súd nad ľuďmi, ale je to nejaký súd, ktorý sa deje tam hore na nebi. Je tu teraz nejaké to porovnanie medzi Danielom 7 a zjavením 4.5. Tak ja ich budem čítať, by som povedala takto paralelne, aby sme to, by som povedala, mohli pekne zložiť. Daniel 7 hovorí o tom, že poprvé boli založené tróny a zjavenie 4 až 5 je tam nejaký trón takisto, kde sedí nebeský Otec a 24 starcov a je tam nejaké to spoločenstvo tých nebeských bytostí. Po druhé zasadol súd, čiže boli tam posadené nejaké tróny a v zjavení 4 až 5 sedel jeden na tróne. V Danielovi 7 je tam nejaké to veľké blískanie, nejaké tie svetielka by som povedala, a v zjavení 4 až 5 od trónu blískanie a svetla. Po štvrté, knihy boli otvorené a v zjavení 4 až 5 je kniha so 7 pečaťmi, ktorá je otvorená. Ďalej po piaté je tu tisícov pred trónom a v zjavení 4 až 5 je takisto tisícov anielov, ktorí tam boli. Čiže zjavenie nehovorí, že je to nejaký ten súd teda v konci času, ale Daniel hovorí o súde ako o zjavení, o tých detailných veciach, ktoré v podstate sú zjavené nám. To pochopenie alebo ten detail toho si môžeme paralelne potom prejsť. Prvky o súde. Sú tam 4 živé bytosti, sú tam nejaké tie symboly a
v tom Zjavení 4, 6. až 8. verš. Je to v podstate, a okolo trónu stalo 24 trónov a na trónoch som videl 24 starcov, sediacich oblečených v bielých rúchach a na svojich hlavách mali zlaté koruny. A z trónu vychádzali blesky, hromy a hlasy a pred trónom horelo 7 ohnivých lámp, ktoré sú 7 duchovia Boží. A pred trónom bolo čosi ako sklenené more, podobné kryštálu, popred trónu a vôkol trónu 4 živé bytosti, plné oči spredu i zozadu. Prvá živá bytosť bola podobná lvovi, druhá živá bytosť podobná telaťu, tretia živá bytosť mala tvár ako človek a štvrtá živá bytosť bola podobná letiacemu orlovi. A 4 živé bytosti, jedna každá z nich mala po 4 krídlach okolo a znútra plné oči. A nemajú odpočinku ani vodne, ani v noci a hovoria: Svätý, svätý, Pán Boh všemohúci, ktorý bol, ktorý je a ktorý príde. Pohľad na tie symbolické detaily a každý ten detail alebo ten symbol má nejaký ten význam. 4 živé bytosti, plné oči, je to v podstate 3-krát opísané. Čiže všade a všetko sa vidí, pretože ten opis tých očí je, že oni všetko to zaznamenávajú, oni to všetko sledujú a vidia. Sú to ako tí pozorovatelia alebo ako tí strážcovia, ktorých sme mohli určite vidieť v tom Danielovi, kedy je ten súd nad tým Nabukadnezarom a tí strážcovia, oni v podstate rozhodli o tom verdikte. Informácia a tie veci, ktoré skrze ten obraz v tom starom zákone nám veľmi pomáhajú pochopiť to zjavenie. Opis týchto 4 živých bytostí a to pochopenie tých 4 tvári. Prvú zmienku o tom napísal Isaac Newton. Bol to veriac človek a skúmal skutočne písmo a on opisuje tie 4 tváre ako tie 4 národy. Pretože keď v tom Genesis Boh ich vyviedol skrze Krista z Egypta, tak on ich v podstate rozložil do tých 4 táborov. A každý ten tábor mal nejakú vlajku a na tej vlajke bol nejaký ten symbol. Takže tie 4 živé bytosti alebo tie 4 tváre sú, by som povedala, také tie 4 duchovné aspekty. 4 anjeli sú v podstate takí tí 4, by som povedala, pozorovatelia toho Božieho národa. Vtedy aj teraz. Čiže anjeli sú na to, aby to všetko, by som povedala, zaznamenávali, chránili a takto nám to pán brat Clayton vysvetlil. Je to veľmi potrebné pre ten národ a pre ten súd, lebo bytosti sú v podstate tí svedkovia našich životov. Význam tvári tých 4 živých bytostí si kľudne môžete pozrieť. Je to v Genesis 49.9, potom je to Zjavenie 5.5 a je to potom ešte Deuteronomium 33.17. Čiže je to v podstate ten opis tej židovskej tradície a sú tam tí svedkovia na tom súde. Čiže tí anjeli skutočne zaznamenajú a sú svedkami. Teraz je tam Zjavenie 5. kapitola a verš 2, kde je opísané otvorenie tých kníh. A videl som silného anjela, ktorý hlásal veľkým hlasom: Kto je hoden otvoriť knihu a zrušiť jej pečate? Otvorenie knihy je spojené s nejakým veľmi veľkým, by som povedala, s veľmi veľkou udalosťou a je tu niekto, kto musí byť hodný. Nikto nemohol otvoriť pečate a keďže sme už boli mnohokrát v tom zjavení, tak Jan tam plače a nevie, pretože nevie, čo je v podstate v tej knihe, čo je veľmi dôležité. Ten Jan, ktorý v podstate to všetko tam opisuje a verím, že musel sa cítiť veľmi, veľmi zle, pretože on vnímal tú dôležitosť tej knihy, pretože tá kniha bola v podstate o tej budúcnosti. A otázka znie, že prečo to Boh takto všetko vyskladal alebo všetko zariadil. Pretože on chcel, aby sme naozaj skutočne pochopili a
a videli, že tá kniha, ktorá bola zapečatená a potom bola otvorená, že je pre nás veľmi dôležitá. Nastalo veľmi veľké ticho na tom nebi, pretože nikto ju skutočne nemohol otvoriť. Čiže bol tam nejaký plač. Ale v Zjavení 5, v tom 5. a v 6. verši, a jeden zo starcov mi povedal, neplač, hľa zvíťazil lev z pokolenia Júdovho, koreň Dávidov, aby otvoril knihu a zrušil 7 pečatí. A videl som a hľa prostred trónu a tých 4 život bytostí a prostred starcov stál baránok ako zabitý, ktorý mal 7 rohov a 7 očí, ktoré sú 7 duchovia Boží poslaní na celú zem. Tu je v podstate riešenie toho, že nebol nikto vhodný, ale predsa sa niekto našiel a hovorí mu, že aby neplakal, pretože lev z rodu Júdovho. Tak, jedna osoba bola vhodná a musela prejsť bojom, aby bola vhodná. Čiže on je tá večná obeť, tá ovečka toho, tá ovca toho obetovania. A preto je vhodná, pretože skrze tú obeť je mu daný ten stav alebo tá pozícia. Zjavenie 5 a verš 13 ešte. A každé stvorenie, ktoré je na nebi a na zemi a pod zemou a na mori a všetko, čo je v nich, počul som hovoriť sediacemu na tróne a baránkovi. Dobrorečenie a česť a sláva a sila na veky vekov. Čiže toto je tá správa od Boha a všetko, čo je v nej, má veľmi veľkú dôležitosť. Všetko má hlboký význam, prečo sa to stalo, prečo v podstate je tamto veľké uctievanie a čo je teda tak veľmi dôležité v otvorení tej knihy. Tam je ten dôkaz o Bohu, ktorý v podstate, v ktorej je tá posledná kvapka, by som povedala, tej vojny. A na konci tej vojny je to vyriešenie a Boh je zjavený, Boh je ospravedlnený a v podstate teraz žijeme v tom čase a tá kniha Zjavenia je písaná osobne pre nás. Keď hovoríme o tom otvorení tej knihy, tak prechádzame do toho Zjavenia číslo 6 a hneď v 1. verši. A videl som, keď otvoril baránok jednu zo 7 pečatí a počul som jednu zo 4 živých bytostí, ktorá hovorila jeho ako hlasom hromu. Poď a pozri sa. Poď a pozri sa, pretože je to súd a v podstate ten súd, keď začína ten súd, tak všetky tie dôkazy sú v podstate